A za to ma musíte takto vítať? Tak sadnite si. Tak ma nevítajte. Sadnite si do vozidla. Ale ja si nesadím do vozidla. Vlaga vám hovorí dobre. Ale to, prosím vás, presaď, to nemyslíte vážne toto. To nemyslíte vážne. Problémy. Si Prosím vás, to je veľké. To akože nemusíte vážne. Dobre, ustúpte. Nebrajte mi stáci, dobre? Buďte taký vás.